Filip, tebe to už nie je blbé, keď tvoja vlastná žena minulé leto chcela byť v mojej prítomnosti na mojom byte. Podľa slov nielen jej, ale aj podľa slov ďalších dievčat, ktoré tam boli, sem priložím screenshoty, to bola jedna nudná party, kde pili vodu, kde sedeli jak 5 peňazí a jediné zaujímavé, čo sa tam dialo, bolo, keď Oski došiel s kamerou a uprosil ich na kolenách, aby urobili niečo crazy do jeho crazy vlogu. Tak najprv je moja žena v tej časti, kde jej niekto naleje vodu do úst, to je voda, nie je vodka, pretože moja žena nepije vodku, moja žena neznáša vodku a nikdy by si vodku nedala. A potom je tam v nejakej druhej časti, kde tancuje na stole. A mimo týchto dvoch častí, mimo toho, čo je v tom vlogu, sa tam nič zaujímavé ani crazy nedieje. Moja žena odišla asi po hodine, úplne triezvá a ani náhodou sa Oskiho nedotkla. Ale že ani náhodou. Jediný jej kontakt s Oským bolo, že si im prehodila nejaké 2-3 vety a potom som videl konverzácie s jej kamoškami, jak si píšu, aký je to sliský, cringe, trapný kokot, ktorý si myslí, že celá nejaká party sa točí okolo jeho trápneho vlogu.